Takže dobrej. Stal sa big fail. Poďme na to. Všetko prebieha ako normálne video, ako to s tou bombou a natáčal som to asi tak, čo ja viem, pol hodiny, takže tak a jo, myslím si, že môžeme ísť priamo na to. Dobre, sme tak 15 minút predtým, ale voda je ešte dôležitá. Presne táto voda je dosť dôležitá. S tou vodou som robil experiment, ako robím vlastne policajný poplach s vodou, ale nakoniec som tú vodu nedal preč. A to si zapamätajte. Sme tu pár sekúnd pred katastrofou. Ja som bol zúfalý vlastne, že by chýbali asi také 2 kostičky. Jo a chcel som sa pozrieť do krabice, či tam fakt nie sú, ale stalo sa toto. To nikdy nie... No, ja som to... OK. Plán... No to plán. Nemám žiadny. Išiel som do krabice, ale pri krabici bol pohár a pác, ako ste teraz videli. A priamo na tú elektriku, našťastie, keby to na baterky, čo boli na druhej strane, takže šanca, že to bolo je malá, ale proste keby to bolo na baterky, tak si myslím, že to dopadlo oveľa horšie. Jediné čo, tak to dosť seká, keď som to skúšal, ale video nakoniec nevidie, takže ryb video s bombou a idem vám to pustiť ešte raz, aby ste si to dosť zapamätali. Fakt je tam chyba. Ja nemám proste. To nikdy nie... No, ja som to... OK. Plán... No to plán. Nemám žiadny. Very good weather.